krajine, kde sa piesok lial a voda sypala, žil raz jeden krčmár Pavel. Ku krčmárovi sa blíži čudný cudzinec. Ahoj, Ahoj, kto si? som vojnový Si vojnový veterán Francúzska? Áno, A ničoho sa nebojíš? ničoho sa nebojím. Naozaj sa ničoho nebojíš? Naozaj. Tak choď do čertovho mlyna a prespí tam jednu noc. To kde? Nemusí, ja ťa tam zavediem. Dobre, poď. Ja už pomaly pôjdem naspäť. Spievaš sa. Celý deň stále rovno, hej? Ďakujem ti, dobrý človek. To je ten starý blín. Mamin domko. Kam idú? Ja. Bere to domky to. Dobi. Musím to. Tri. Začu, poču. Počul, som podozrel. Čo je to za čudný kameň? Dejú sa tu strašné veci. A objavil sa zrazu čudný a hrozostrašný čert. A hovorí... Vojnový veterán zo Francúzska. Čo to chceš? Ja tu straším už po stáročia. Chcem tu spať. A to je krčmár. Ďalší na tú ťažkú skúšku. Odvahy. Aha. Teraz sa môžeš napiť z nášho elixíra. Dobre. Je ten čudný kameň, ktorý si videl na začiatku. Veľmi dobre. Výborné.